Cena bitcoinu po Veľkej noci vyletela prudko nahor. Konečne sa začína chovať ako digitálne zlato a odpútala sa od tradičných aktív. Technologické indexy sa totiž za posledných pár dní prepadli, zatiaľ čo cena bitcoinu rastie. A tento rast sa ešte zrýchlil po tom, čo Donald Trump uviedol, že clá medzi USA a Čínou sa pravdepodobne budú rušiť, alebo aspoň čiastočne. S týmto oznámením cena bitcoinu a aj ostatných altcoinov začala rásť. Otázne ale je, ako dlho sa takto vysoko udrží. Pomohli by tomu napríklad prílivy do bitcoinových ETF. Tie dokonca zaznamenali jeden zo svojich najväčších dní v roku 2025, keď 22. apríla ten príliv bol takmer až 1 miliarda dolárov. Prezident Trump zvyšuje tlak na šéfa americkej centrálnej banky Jeroma Powella. Požaduje po ňom, aby znížil úrokové sadzby a pomohol tak rastu americkej ekonomiky. Aj keď treba povedať, že zníženie toho rastu spôsobili práve aj clá Donalda Trumpa. Trump o Powellovi doslova napísal, že je to Mr. Too Late a Lucky Loser. Áno, toto je síce validná kritika, ale deľba moci a fiškálna zodpovednosť napomáha ekonomickej stabilite. A to všetko bez zbytočného tlaku mocichtivých politikov. Toto bolo zložité, ale chcel by som to tam nechať. Firma Janover nakúpila Solanu za viac ako 10 miliónov dolárov. Takže už držia takmer 160 000 sol vo svojich zásobách. Zároveň oznámila, že mení svoj názov na DeFi Development Corporation. A aký je ich cieľ? V podstate sa snažia napodobniť MicroStrategy, ale v tomto prípade zrovna pre Solanu. Je to o moc riskantnejší ťah, ale keby sa podaril, tak by im skutočne mohol vyniesť astronomické zisky. Ekonomický konflikt medzi Čínou a USA ešte stále nie je úplne zažehnaný. A situácia sa v podstate môže zmeniť zo dňa na deň. Nezabudnite nás preto sledovať, aby vám nič neuniklo. Trump povedal, že je to Mr. Too Late a Lucky Loser.